krásně po 5 prohrách vyhraný zápas, jaký jsou to pocity teďka v kabině? Každé víťazstvo poteší a my sme ho veľmi potrebovali po tej sérii prehier a hlavne tým výkonom, aký sme sa prezentovali v tých hrách, nebolo samozrejme akceptovateľné ani pre nás samotných. Takže na tento zápas sme sa samozrejme pripravovali a chceli sme dať do toho všetko. Neviem, že v tých predchádzajúcich zápasoch sme nechceli dať do toho všetko, ale dnes možno aj z trochu šťastia sa nám poodrážali puky tam, kde bolo treba, ale išli jsme tomu naproti. Říkáš, že jste tomu šli naproti. V čem byl hlavně ten výkon odlišný od těch minulých zápasů z vaší strany? Tak hneď od začiatku v predošlých zápasoch sme nikdy nezachytili úvod, kde vždy super nás prečil, či v korčulovaní, bojovnosti alebo dokonca v rýchlych góloch. A v dnešnom zápase práve sme boli my tým ústvom, ktorý sme udávali tón hry od prvej minuty. To by hodně se daří individuálně od návratu po zranění. Uvědomuješ si to, že jsi jedním teďka z tahounů týmu? Tak ja som posledné 3 zápasy nebudoval a samozrejme sám po tom zraní, keď som sa vrátil, nevedel som, ako to bude vyzerať. Samozrejme to sebavedomie nebolo až také veľké aj z hľadiska toho, že človek možno nie je až tak 100%, ako by si predstavoval po tom zdravotnom stave, ale ja som rád, že od prvého zápasu, ako som nastúpil, som v určitých momentoch pomohol mužstvu a aj tým, že v podstate som v tej zostave, tak tomu mužstvu, aj keď nebudujem, sa snažím pomáhať iným spôsobom a toto dúfam, že bude zápas, od ktorého sa odrazíme a budeme pokračovať v takýchto výkonoch a hlavne zbierať body.